Zavolám ti. Áno, tučniak. Dnes neprídem do práce. Oh, pourquoi? Mám taký problém. Dobre, to je hladný. Jim Carrey. Čo to? Hej, hej. Vyzeráte strašne poberané, Bobe. Toho tučniaka musím poslať späť. Kto má toto na svedomí? Pozbierajte sa! Váš byt je plný tučniakov. Ja viem! Pán Popper a jeho tučniaky. V piatok o 20:10 na Pluske.